Európska únia je svojím spôsobom na križovatke a bude veľmi záležať od toho, ako bude vyskladaný nový Európsky parlament. Ak tam budú prevládať strany, ktoré budú mať iný názor, ako je súčasná Eurokomisia a je Europarlament, tak to bude mať významný vplyv na budúcnosť Európskej únie v mnohých oblastiach. A jedna z tých oblastí je aj napríklad vojna na Ukrajine. Ja sa teším, ak to dopadne tak, ako sú tieto predbežné výsledky, že budeme mať o dva mandáty viac. A je to jasný signál toho, že opozícia, ktorá sa snažila byť vo väčšine v týchto voľbách, že nebude vo väčšine, ale bude v menšine v Európskom parlamente zastupovať Slovenskú republiku. A dúfame, že tie otváranie, pretraktovanie slovenských tém, ktoré nie sú schopní opozícia riešiť na Slovensku, nebudú na Európskom parlamente, ale že to budú riešiť tu, pretože doteraz musíme skonštatovať, že len škodili Slovenskej republike predovšetkým predstavitelia opozície. Ak si zoberieme, že tu bola taká silná antikampaň, ktorá bola metúca, predovšetkým vyvoláva strach zo strany PS, ktoré hovorilo o tom, že naše členstvo v Európskej únii je ohrozené a že oni udržia Slovensko v Európskej únii, čo teda rozhodne nie je ich kompetencia, ale otvárali niečo, čo nie je vôbec tému, pretože všetky relevantné strany a predovšetkým strana Smer sociálna demokracia je tá, ktorá významným spôsobom ešte ukotvila naše členstvo v Európskej únii. Boli sme od začiatku pri všetkom vrátane jediného úspešného referenda, kde sme sa ako opozičná strana aj zúčastnili. Čiže bolo tam množstvo takýchto tém, ktoré miatli voličov a ja chcem len povedať, že Smer sociálna demokracia si ctí každé voľby, lebo je to sviatok demokracie a boli by sme radi, aby to rešpektovali všetci. Vrátanie opozície, pretože výsledky parlamentné, bohužiaľ musíme skonštatovať, že opozícia vôbec nerešpektuje. Nerešpektuje vôľu voličov. My sme komunikovali s našimi voličmi veľmi otvorene. Všetci tí, ktorí kandidujú, sú pripravení nastúpiť do Európskeho parlamentu a presadzovať tie témy, ktoré sme aj v kampani komunikovali. Proti zrušeniu práva veta. Sme za otvorenie Green Dealu, sme rovnako za energetickú bezpečnosť. Všetko to, čo je potrebné pre občanov aj Slovenskej republiky, nie len Európskej únie, ale samozrejme aj viac diskusí a predovšetkým otvorených diskusí o mierovom riešení na Ukrajine, ktoré má významné, teda tento konflikt má významný dopad na nielen Európsku úniu, ale aj Slovenskú republiku. Nehovoriac o tom, že riešenie sa za takmer tretí rok trvania tejto vojny neukázalo. A my sme konzistentní v tomto, či my sme pripravení práve prispievať k tým témam, ktoré sú veľmi dôležité. A nie je to pravda celkom, ako pán Krupa hovoril. Aj tie etické témy boli dôležité a komunikovali sme ich, pretože takisto sú veľmi vnášané do éteru. Sú tam dokonca také témy, kde napríklad do Európskeho parlamentu predovšetkým opoziční poslanci, ktorí sú tam teraz za PS a tak ďalej, volajú potom, aby bolo ukotvené právo na potrat vo všetkých ústavách, nebo aj z európskej úrovne. Ale my sme tam komunikovali iné témy, keď si pozriete náš volebný program a tie som už aj hovoril. Energetická bezpečnosť, mier, rovnako Green Deal, ale zároveň aj migračné kvóty, lebo ten pakt, ktorý sa prijal, je práve zneužitie tzv. Kvalifikovanej väčšiny, pretože tam už nie je možné použiť právo veta a presadil sa napriek tomu, že mnohé krajiny protestovali proti tomu a boli to predovšetkým krajiny B4, ktoré sú proti tomu. Čiže náš postoj je konzistentný od začiatku a budeme toto presadzovať a komunikovať s našimi partnermi a presviedčať ich, že toto nie je dobrá cesta.